Máme tu aj, ja neviem, priehrady na pitnú vodu, ako je napríklad vodná nádrž Starina vo východných Karpatoch, ktorá zásobuje pitnou vodou niekoľko 100 000 ľudí na východe Slovenska, ale súčasne sa tam napríklad ťaží drevo, čo spôsobuje eróziu pôdy, čo spôsobuje tú nevyrovnanosť tých prietokov, čiže tá vodná nádrž sa zanáša blatom. A trošku sa znečisťuje tým, že tá erózia tam prichádza, možno že aj nejaký olej sem tam. No videl som taký prepočet, že to vychádzalo približne rovnako, že vlastne to, čo je potrebné investovať do čistenia tej vody, tak vlastne keby sa zaplatilo tým vlastníkom lesov, že aby tam nemuseli ťažiť, tak vlastne sa to nemusí čistiť až tak. Uh-huh. To, že si niekto takto postaví elektráreň, to je presne vystihuje to, ako to na Slovensku funguje. To ekologické riešenie môže byť len také, že menšia časť vlastne toho prietoku ide do tej elektrárne a väčšina toho toku zostane v pôvodnom korite. Ale keď chce niekto postaviť elektráreň, ktorá mu bude naozaj zarábať, tak proste prehradí celý tok a nepozerá sa na vedľajšie efekty, ktoré, ja len doplním, že to nie je len, že ryby a ekosystém, ale aj tí rybári, ktorí stratili svoj koníček. Martikán by neexistoval, keby neboli divoké rieky. Si tam niekto postaví elektrárne, takže rybár tam už nemôže ísť, kajakár takisto nie. Ten región prišiel o kopu peňazí a niekto tam má elektrárne. A my všetci máme drahšiu energiu. Čo by bolo jasné, za to, že chránime prírodu. Ale to voda, akože to je že úplne jedno, že čo si myslíš politicky, nábožensky, proste to je vec, akože bez ktorej zahynieme. Keď máme niekde v nadmorskej výške 1400 metrov starý les, 300-ročný, kde je takáto vrstva pôdy, a my to vyťažíme a tú pôdu zošuchneme dole, tak to vieme zabezpečiť v horizonte 1500 rokov. Hej. Ale inak to zabezpečiť nevieme a my sme to teraz urobili na ploche 10 000 hektárov. Reálne. A tvárime sa, že ideme zachraňovať vodu. Hej, tá voda vlastne sa spláchne dole, odtečie a za pár dní je preč proste zo Slovenska. Ona mala vsiaknúť a možno o 20 rokov vytiec v pramení niekde. To sú procesy, ona sa neopraví, tá krajina naraz. Jasne. Ale vlastne, keď ten proces začne, tak vlastne má šancu sa to zlepšovať. A spoločnosť, keď je zdravá, tak by sa mala mať schopnosť učiť na základe chýb, ktoré robí. A my by sme teraz mali na základe napríklad takýchto zistení teraz urobiť nejaké opatrenia.